Hello. Takýto pekný airplay už mi došiel. Je akože osmičkový nový francúzsky križník Cherbourg v matchmakingu 8 až 9. Takže je síce AK low tier, ale len minus 1, takže není to až taký prúser. Celá táto francúzska linea mi príde akože prudko hrateľná, to už som spomínal minule. Mám taký deň, že 2 týždne dozadu som robil, tuším, tiež už videl na jedno Cherbourga. A tiež to bola pekná bitka. Toto sa celkom na to teším, lebo samozrejme videl som end screen a ostatné veci, takže celkom ma zaujíma, kde a ako, čo sme robili. Hodne teda ako. Čo tam inak máme oproti? Grosse, Carolina, Richelieu, Bismarck, Sitten, to je 1.9, Brest, Dibuki, Edinburgh, Amalfi, Adriatico, Mason, Kosak. Celkom hrateľný musím povedať matchmaking. Jako bez srandy. Pokiaľ to samozrejme expíš, tak viete, ak to je. Pri expení lode chcete mať v podstate čo najlepšiu východzú pozíciu s tým, že viete v tej hre od začiatku, že máte dosť silnú loď na to, aby ste aj niečo porobili. V tom prípade sa viete o to víťazstvo celkom slušne pobiť. A nie ste len taký ten štatista. Hovorím to preto, lebo veľakrát sa stáva, alebo stávalo teraz, neviem aké to poslednú dobu, keďže nabehla tá nová ekonomika, nové veci, ale stávalo sa fakt veľakrát, že ako náhle ste preexpili zo sedmičky na osmičku, došli ste z osmičkou, ktorá bola holá bossa, to znamená bez modulov, bez vylepšení, pár bodový kapitán doslova do písmena, to bude do skaly. Tak tým pádom vás väčšinou ten matchmaking fakt narval rovno do desiatok a ako desiatky naplno vylepšené lode o 2-3 vyššie a vy tam dojdete fakt holí bossy v podstate s loďou, ktorá bez tých vylepšení a bez všetkého možného alebo slušného kapitána je skôr tier 7 ako vôbec tá osmička. Pokiaľ to není vylepšené fakt, tak bolo to veľmi, veľmi ťažké. Vždy spomínam ten príklad z North Carolina, kedy ako norka bez dreva trupu a podobne, to bolo teda akože čisté utrpenie. Mám taký dojem, že tuším bez trupu, no má 56 alebo 58 tisíc HPček a potom až trupu má 60 niečo. Takže to je fakt akože v podstate polovica z Montany, tá loď. Samozrejme Montana oveľa viac diela podobné blbosti, tak to je. A to nehovorím len o samotnej nejakej Montane, to sa akože bavíme o tom, že ako k Montane je tam ešte ďalšie X, Y lodi, ktoré sú 2-3 vyššie. A preto tá North Carolina v podstate v takom matchmakingu aj úplne ovlajkovaná, úplne okamuflažovaná po starom. Aby ste tým pádom zarobili nejako veľa, mala veľmi veľký problém, museli ste ho hrať veľmi opatrne. To nebola, v tom prípade ste sa skôr tvarili ako taký krížnik prerastený trošku. A snažili ste sa hrať viac na istotu ako s tým, že a tak teraz niečo rozhodnem. Takže je to pri tom expenie, je to že také ošemetné, takže pokiaľ teda tento Cherbourg, predpokladám, že bol expenie, bol v tej fáze expenia s tou novou ekonomikou, tak ono je fakt dobré, keď ten matchmaking vám dopraje v podstate taký ten mix NMA-kov oproti vám, že ste schopní v tom mixe v podstate niečo spraviť a nahrať a není to až taký strašný prúser, takže vtedy je to fajn, pretože tým pádom nespalíte vlaky, kamufláž a ostatné veci a viete sa o to nejako pričiniť, aby ste teda vyhrali. My sme tu počkali na zoradenie nášho týmu, zľava výjdu bitevky, tie už to tlačia smerom dopredu. My svietime, hydro sme stále nepustili, podľa toho ukazovateľa v cečkom kepe niečo je, a? Ibuki. No čo, prepneme tá mapečka? Ibuki sa bude točiť. Nechali sme si hečička, teraz sme zapli hydro, dobre. Cherbourg má dobre dela, slušnú rýchlosť, ale už som to spomínal 2 týždne dozadu, len to zopaknem, veľmi veľký reload, veľmi dlhý, veľmi, veľmi, veľmi dlhý reload. A ten reload booster není úplne akože z tej krajiny, že dáte jeden na a la Austin, že by ste teda ako na šupu v podstate vystrelili každé 2 sekundy salvu, takže hold. Ten reloader je fakt dobrý, keď sa niekto opraví, pokiaľ je niekto čistý broadside,
hneď to využiť, inak ten reloader v podstate není až taká bomba. Takže na to treba dávať trošku bacha. Ja už si myslím, že veľa ľudí už má tier 9, prípadne už tier 10, takže už možno neriešite Cherbourg. Tí, ktorí ho náhodou ešte nemajú a chystajú sa, tak dávať na to akorát bacha, že treba, ono to fakt v podstate sa hrá ako bitevka. Menej pancirovaná samozrejme. No. Aj teraz ten reloader, aby sme ešte chytili kosáka pod hydrom. Vidíš to zapnutý reloader a jak strašne pomaly sa aj tak načítava. No. Ešte nám fičí reloader, takže ono ho stihlo len počas doby reloadu. Ho stihlo trošku rýchlejšie načítavať, ako náhle to skončilo. A nedočítalo to, tak z 8 sekúnd to vystúpilo na 16, bolo to vidno na ľavo dole. Je to nechuťarná, ale ten kosák by mohol ísť našou rukou, pokiaľ netrafí sekundárka. No to je pekné, to je naslepo, to bolo celkom fajn, poď. No jo, dobre, super. To bolo dobre zamerané. Napravo je Edinburgh od nás, keď vidím dobre správne minimapu. Trošku to zväčšíme. Napravo bol Edinburgh, pred nami je Amalfi s Citenom. Ja si myslím, že tam by sa hodili aj tie APčka, my sme stále na hečkách. Ale dobre, budiš, v podstate zbavili sme sa deadla. Vidíš, čo nás to stálo, akože 20 000 APček na lodi. Není to úplne najšťastnejšie. Po výstele svietime, lebo správa Edinburgh, ešte možno Benson, už sa možno priblížil. Pred Čumákom máme Citna a ešte niekde tam Amalfi, Bismarck by mal byť trošku ďalej. Vždy to sledujte na minimape, čo sa vlastne deje, kto kde čo robí, pretože tá minimapa je fakt najlepší možný ukazovateľ. Jaké takisto, prepnuté APčka, výborne, došiel Bismarck, no to by mohlo byť krásne, poď. Tá Bismarck, teda Edinburgh, pardon. Reloader zapnutý na druhý výstrel, to je to, čo som povedal, keď niekto broadside. Fantasticky. No, tak to bola úplná šupa. Tak to nejak to vyzerá. Tie diela sú proste bohovské. Len treba vždy vedieť, kedy správne prepnúť tú muníciu a treba akorát rátať trošku s tým reloadom. Nie je to tak rýchle, ale dá sa s tým samozrejme pomôcť, toto bolo super. Výborne. Toto ma potešilo, lebo toto je práve tá loď je ideálna, takisto ako francúzske bitevky proste. Oni nemajú silné diela, to není nejaký veľký kaliber alebo veľká ráže po česky. To proste neurobí bomby tým loďam cez čumák, ale ako náhle vďaka tej rýchlosti lodičke dokážete niekomu vplávať do broadside-u a tým, že tí Francúzi majú ten špecifický znak, že mávajú reloader na tých hlavných delách, tým pádom skrátite dobu nabíjania na tom hlavnom dele a tým pádom viete fakt tým menemákom narobiť veľký prievan na tej lodi. A v prípade toho samozrejme, že sa správne trafíte, tak to ide rád radom. Ja mám preto rád akože celkovo tú francúzsku lajnu. Krížniky asi úplne ne. Ja som nebol nejaký zastanca toho Henryho, tej lajny. Nie to nejako... Nebolo to špatné, dá sa s tým samozrejme zahrať. Aj naposledy Henry bol jedna hra 200+, takže ako Henry je farmár, ja to mám si to postane ten farming build. Ale táto línia je celkom taká zaujímavá, že chceš hrať možno štýl francúzskej bitevky, ale nechceš hrať bitevku, máš tam krížnik. Není to úplne odveci, predsa len francúzske bitevky nemajú hydra. Takže není to úplne akože špatná voľba. Teoreticky aj do tých rankedov. Presne kvôli tomu, že je tamto hydro, ktoré ti na francúzske bitevke normálne chýba. Keď si porovnáš sekundárkové aktuálne veci, ktoré tam lietajú, tak možno ten Marseille by sa tam uživil. Hovorím možno, lebo zase to není úplne akože krížnik typu, čo extrémne pomáha vlastným. To s tým musíš postierať fakt agresívne, to není len také upalovanie. Pokiaľ chceš byť teda ty ten, ktorý určuje tempo v tej hre. Pokiaľ ne, tak tým pádom jedine spôsobom takým, že upaluješ to z diaľky. A to už na upalovanie z diaľky už zase možno lepšie Henry zasa. Takže ja osobne som za to, že pokiaľ odma proste jeden z tých parametrov, že reload booster má proste zrýchlený pohyb dopredu a podobne, tá loď by sa proste mala využívať na... Áno. Výborne, super. Tá loď by sa proste mala používať na pušovanie. Nemali by ľudia s tými loďami kempiť a podobne. To, čo momentálne robí, má logiku. Bohužiaľ, pokiaľ si pozriete tú minimapu, tak on je v strede vlastne sám za ním, ale Neptún. Carolina ako bitevka to obchádza po desiatkovej line okolo.
tam je najbližšia loď, je stále asi ten citén na tom ječku dole. Hore máme Bismarcka z Lyonu, to je zrovna Devinovým Brestom a ďalšou Carolinou. Tí sú akože mimo. No a čo chudák Neptun. Neptun sa raz spotne a už dohral. Keďže tam má Richelieu a Malfia Bismarcka, takže to není úplne špak. Konečne citén dole, wow. No, Agira to stálo život. Takže tu sa to veľmi nedá. Tu sa ešte dá niekde vymyslieť nejaká taká blbostička niekomu na broadside. 35 000 kg. Má, Ríšo. Stále sme krížnik, takže stále ten damage je v podstate dobrý. Ako náhle dokážete narvať tej lodi proste bomby, tak je to fajn. Teraz by som možno vyčítal to trošku ten uhol, dobre. Uhol je fajn, teraz sme to zrovnali. Vidíš, toto je ten neskutočne dlhý reload, neskutočne. Krásny hit. Teraz sa treba postaviť na čumáku skala a asi dokončiť jedlo, keď sa podarí, keď ne, tak Amalfi. Lepšie by boli síce hečka, ale keď už sme mali ten reloader aktívny, tak dá sa s tým žiť. Teraz to bude fuj, špatienka. Poď, vytoč to, poď. No vidíš, dobre ty. Tak Amalfi nám nejde broadside, ale to je dobré mierenie na Amalfi. Tiež by som radšej strieľal Amalfi. Čela veží, zrovna najtvrdšie pancerované časti lode by som ako asi úplne nechcel. Keby to bolo z boku, tak mu to asi vyradíš. To nepamätám si presne, ale mám pocit, že to, čo máš obuté na tej lodi, by to malo do boku odpáliť. Každopádne táto bitka nevyzerá pre vás dobre. Jakože ale vôbec. Bismarcka od naprdeli, bacha na to. Bismarck na zadku, my musíme ísť dopredu. No, teraz je hydro. No priateľu. Tak čo si tuto spravil, prosím ťa. No toto ma strašne zaujíma, čo tu sa teraz udialo. Ten Richelieu otočil od teba veže? No to si robíš prdel. Kámo, tak to je teda... Wow. Tak to bol... LOL. Presne ten... No tak, ako čo? Pekne, no. Tak toto je teda... Jak z 35 000 damage vymysleť krake na 120. No neuveriteľné, a mal firmeka, to by si mohol. Tak asi ne až taká mega pod tým uhlom. Za tebou stále Brest. How fast is reboost? Čo? To nebol reboost, to bolo... Amalfi, fantastičné. Takže nechcem byť úplne akože špatný, ale mám dojem, že jeden ničivák nám nezarátalo, pretože... Ale osobne teraz rozmýšľam nad tým, že prečo mu to nedalo ničivák tretí aktuálne. Edinburgha trafil na dve citadely, vymazal ho tuším ničivákom. 100% zabitevku na 6 citadel ničivák byť musel, to ako tam není o čom. To je taká porcia HPček, že tam ničivák by musel a Malfi ničivák bol. Takže neviem, prečo tam není ten tretí aktuálne. Neviem, či sa bude musieť kúpnuť znova, ale tak toto bolo ako... Normálne vyčarujú z hovna toto, tak to je neskutočné. Neskutočné. Wow. No jo. Nablízko tie lode, to sú bomby. Ja to hovorím. Ako náhle francúzskej proste bitevke, prípadne tejto line, nech sa vyjadrím slušne a normálne. Otočíš broadside, ale v dobrom uhle a v dobrej vzdialenosti, kámo.
je ako hodne nepríjemná skúsenosť pre Nemáka. No my sme domínali hýly. Reálne z prehratej hry, z totálne prehratej hry to vyzerá, že ešte by sa to mohlo dať otočiť. Jako tá porcia toho, čo práve Riders spravili, je neuveriteľná. Tá Karolina konečne smeruje do kepu. To by šla ďalšie ostrov z vrchu. Máme tu stále toho Neptuna. Kill Brest, no. Jako. Máme tam Karolinu a Bresta proti nej 8000-ový Cherbourg, ktorý je už bez healu a francúzsky kapitán bohužiaľ žiadny nemá na sebe heal, takže aj keby tam mal super špeciálneho, čo ho chce, tak maximálne Abone by mu aktuálne pridal možno šancu na zapálenie, prípadne rýchlosť, keby mal 2 milióny odtankované, čo ani nemá. Na ten keby teda dostal akože plus šancu na zapálenie, ale máme prepnuté APčka, čo v tejto chvíli samozrejme je najlepšia možná voľba. Pretože to je ešte jediná šanca, že niekoho zase nachytá on dobro cajdu. Tá Karolina to obchádza až na Ačko. Fúha, kámo, tá Karolina akože tá si robí normálne výlet, ten plavby, on vidí, kde sú enemáci. Ja teda nevidím Karolini na HPčka, bohužiaľ. Nemám to zostaviť tímov, nemám to aktívne a ten môj mod station na to, aby som videl teda, že kto má koľko HPček. To je celkom fajn, že sa nemusíš pozerať, koľko má tá Karolina HPček smerom dozadu, ale my sme to ani nepozerali. Mňa by to celkom zaujímalo, pretože zrovna na enemáckú Karolinu, ktorá vidíš, že je v základe 53 700. Dáme aj Reloader. Jeb roce, to by sa mohlo, ne? Krásna citadelka na 10 km. No jo. To bol ako jeden výstrel a ďalší už nebude. To sme za skalou. Tam mal dojsť priateľ Fajka Reloader. Popravde. Tak Karolina sa ďalším hitom zabije. My chceme vystrčiť, no máme veľkú ráži. Ale sme vystrčení tak, že stačí tých pár granátov, že? Maj, ale nemôžem povedať nič, pretože pred dvoma minútami si to zahral jak úplný boh, takže s príspevním riešili jeho. On je úplne. No tam vidíte Karolinu vylepšenú za 66 000, on je vylepšenú za 53 700. Karolina, tak je to tak, no Karolinka proste akože mala výlet. Mala výlet v tejto hre, Neptun versus Brest. Speedy zomre alebo nezomre? Speedy bol môj bývalý veliteľ, teda bývalý zastupca veliteľa v mojom prvom klane na loďach, Ujo Speedy. On sa potom premenoval na Speedyho. Jeho pôvodný nick bol Kulíšek, pokiaľ si dobre spomínam. Neptun versus Brest, to není úplne, aj Speedy má veľkou ráži, Neptun teda doklepol. Dobre, takže oni sú dvaja. Neptun s fullovou Karolinou proti rozbitej Karolíne na minúta 40 dokonca. Neptun je mŕtvý. Dobre. A táto Karolina cu, joj, no. Chlapci a devčatá, no mať takéhoto kamaráta v týme, jojoj. SLAP Valdi Wolf. Tak toto je pán. No dobre, týmto končím asi to na screenshoty, pretože normálne mi to samozrejme zdvihlo tak. Ja som vedel, ako dopadla tá bitka, nebudem vám klamať, nevyhrali to podľa predpokladu. Ja som teda ale nevedel, že oni to reálne vyhrať mohli úplne v pohode, to samozrejme z toho screenshotu ty absolútne netušíš. Riza, napísa, najedca. Takže ty to screenshotu absolútne netušíš, ako to vlastne bolo dopadlo a prečo to dopadlo, ako to dopadlo. Videl som len toto, videl som medaile a hovorím si, fajn. Myslím, že dobre. A čo je najväčšia šupa, je samozrejme toto. To znamená, Reinder mal 2153 Base Expo po prehre. Zatiaľ, čo Ujo Speedy, a.k.a. Kulíšek, mal 2088, takže francúzske križníky poťahli obidve strany. Ale keďže Reinder mal fakt viac Expo, po prehre ako prvý po víťaznom týme, tak si myslím, že tu absolútne není o čom. Tá Karolina je dokonca tretia, kámo. On je na XP, je tretí v týme, tak to som práve odpadol, to som si všimol včera, wow. Tak to buď zbytok týmu bol hodne špatný, alebo tá Karolina ako neviem kde dokázal akože byť full HP, neškrabnutý celú hru a no pekne, asi je to sniper. Každopádne bez premiového účtu, veľká škoda, vidíš ten rozdiel expo, ktoré by si dostal.
pokiaľ to expíš, tak sa kúkni, že 32 000 za hru oproti 19 000, takisto frička, má 6-700 s premiakom, by si mal 11, takisto kredity. No každopádne ukážem vám ešte jeden screenshot, ktorý teda som v živote neukazoval, ale tento vám ukážem, a to je tento, ktorý mi normálne mi toto mi poslal, že normálne dostal 3 pochvaly po hre. Ešte nikto z nás mi nikdy neposlal, že koľko dostal po hre pochval. Každopádne Richelieu je neskutočná morda do Richelieuho z Broadsideu. A neuveriteľné. Ja si myslím, že tá francúzska nová lajna ťažkých rýžnikov je fakt dobrá, ale kámo, hento zabiť s tým Bencnom, Richelieu a Amalfim, tak to bolo niečo. To bolo niečo. Ako keby som sám seba videl za mladý. Výborne. Ujo Reinder, díky moc za poslanie takéhoto super replayu. Gratulka k predvedenému výkonu. Snad na budúce vyhráš, pretože určite by si zaslúžil. No možno to už možno aj pre expene, keď sa ti s tým takto dobre hrá, takže gratulka, díky moc, ja si myslím, že ľudia musia byť spokojní. A tak, kto chcete pochváliť, napíšte kľudne komentár pod videjko. A kto chcete vynadať Karolíne, kľudne napíšte do prístavu. a my sa počujeme potom neskôr na streame, takže zatiaľ pápi kipa.